Dám vám vždy na výber z dvoch možností a vás poprosím podľa vlastnej preferencie a podľa možností naraz, keby ste odpovedali. Takže začneme tak zľahka. Sukňa alebo nohavice? Nohavice. Dovolenka pri mori alebo na horách? Pri mori. Káva alebo čaj? Káva. Pivo alebo víno? Víno. Vlasy do copu alebo rozpustené? Do copu. Harry Potter alebo Pán prsteňov? Ani jedno. Ja, no, to som sa, ja som nevidela ani jedno. Jim Carrey a Tom a Jerry. A ešte Batman. Dobre. Brad Pitt alebo DiCaprio? DiCaprio. Babi, idete, dobre. Rozprávame roky. Už sme sa stretli. S DiCapriom? Nie, som s kolegyňou. S kolenikom. Dobre, poďme poslednú. Koláčik alebo pagáčik? Ale koláčik je No, to jasné. hej, áno, to pagáčik.